Ja sa teším, pán Vyskupič, že progresivizmu na Slovensku dostal na frak, aj vaša spolupráca s tými, ktorými sa bývalej vlády ste tu rozvrátili verejné financie. Teraz idete hovoriť o tom, čo my tu máme robiť. My robíme maximum preto, aby sme tu udržali národnú vládu, ktorá bude hájiť záujmy Slovenskej republiky. To je, porobíme preto maximum. A myslím, že aj premiér Slovenskej republiky to povedal jasne. Bude robiť všetko preto, aby táto vláda sa udržala. Ak by bol nejaký zásadný problém, tak potom to vyriešia jedine predčasné voľby. Rozflákali ste 780 miliónov na rôzne očkovacie bonusy, lotérie a testovanie. Expirované vakcíny nás tu stáli 100 miliónov, 30 miliónov nám dokonca dodali, neboli ani dodané vakcíny, za ktoré sme zaplatili 30 miliónov a NKU dennodenne prichádza s rôznymi nálezmi, čo ste tu všetko vy napáchali. Vy ste tu zadlžili Slovensko o 24 miliard. 24 miliard. Keby sme my nič neurobili, to, o čom sa tu budeme asi baviť, o tej konsolidácii, tak mám čísla bez akékoľvek zmeny. V roku 27, kedy má končiť táto vláda, by sme to mali 110 miliardový dlh. To znamená o ďalších 40 miliard návyše. Čiže to je to, čo my tu robíme. Naprávame to, čo ste nám tu zanechali, najhoršie verejné financie v rámci Európskej. Kedy očaká? V roku 23 tá legislatívna smršť 1,6 miliardy eur ste rozflákali, lebo ste si potrebovali kúpiť voličov, aby vás navolili. Našťastie vás nikto nenavolil, pán Vyskupič, a dúfam, že sa to nestane ani v najbližších voľbách. Vy sa hráte všetci na veľkých ekonómov, ale keď vy napríklad, pozriem sa takú, čo sa týka progresívneho Slovenska, nenavrhuje absolútne nič, len treba všetko zoškrtať, žiadne, ničoho sa nesmieme dotknúť. Vy aspoň poviete, že chcete zrušiť 13. dôchodky, ale 13. dôchodky sú 900 miliónov, my s tým absolútne nesúhlasíme, je to vaša politika, dobre. Za seba môžem povedať jednu vec. Potom, čo ste tu nechali, všetci čakali, že nám padnú ratingy, ja poviem vďaka tejto vláde, vďaka ministerstvu financií, ďakujem svojim kolegom, aj ich robote sa nám ratingy neznižovali, zostali také, aké sú. A viete prečo? Lebo doručujeme zodpovedný konsolidačný plán, lebo musíme naprávať to, čo ste nám tu zanechali. To externé prostredie v Európe je v zložitej situácii, ale Európa si môže za to sama. Rôzne tie Green Deally dnes ukazujú to, že ja si pamätám v roku ešte 2019, keď Európa povedala, že ideme preinvestovať 1 trilión na Green Deal, tak som vedel, že z toho nebudú žiadne efekty, ktoré by priniesli konkurencieschopnosť Európy. A dnes tu Európa hovorí o tom, že poďme preinvestovať 700 miliárd na zbrane. Ja poviem, toto ja odmietam. Zbrane nám nikdy nezabezpečia hospodársky rast v tom zmysle, ktorom my potrebujeme. My potrebujeme, aby to bola zamestnanosť, aby sme mali nižšie ceny. Ak nebude mať dostatok potrubného plynu Európa, len LNG, tak to zvyšuje ceny. My nebudeme konkurencieschopní. Čiže ja poviem jedno, čo nám pomôže? Pomôže Európe napríklad, aby sa uvoľnil tranzit plynu a premiér Robert Fico jasne deklaruje, že my budeme tlačiť aj na Európsku komisiu, aby sme toto dosiahli. To je priorita. A to súvisí aj so zahraničnou politikou. Nepodporíme finančne ani vojensky pokračovanie vojny na Ukrajine. Za seba môžem povedať, že my nevidíme nejaké mierové riešenie prostredníctvom sily. Takisto požadujeme okamžité prímerie bez toho, aby bola akákoľvek mierová dohoda ešte na stole. Myslíme si, že nechceme, aby Slovánia sa na Ukrajine zabíjali a to my sme proti tomu. A pán Šimečka jeho rodina dostali okolo 2,7 milióna, to, čo som počul, číslo od pána, prepáčte, financovanie. Ja len položím jednu otázku. Hovorím, toto sú práve, bavíme sa o mimovládkach, tak hovorím o tom, ako sa tu plýtvá peniazmi a keď hovoríme o sume 2,7 milióna, to som dostal, myslím, že pán premiér o tom hovoril, tak to je skoro celá suma, ktorú dostalo možno 300 obcí na Slovensku. Takže je lepšie dať pánu Šimečkovi alebo 300 obciam po 10 000 na to, aby si opravili niektoré veci.